Prídu dva červotoče do reštaurácie a jeden hovorí: stôl pre dvoch, prosím. Aj, zasraný hmyz. Ak by si mal hlasovať za ten najnechutnejší hmyz na svete, tak čo by to bolo a prečo by to bola moľa? Ale vieš, ako sa povedia mole po španielsky? Mole! Zdalo sa mi to, alebo klopal Peter Marcin na dvere? Dobre, poďme k veci. A začneme niečím menej nechutným. Motýl sklokrídlový. Tento názov som si vymyslel. Ale bol som celkom v prdeli, keď som zistil, že existuje aj motýl s priesvitnými krídlami. Predstav si, že takého uvidíš. Aha, to je motýl sklokrídlový. Wow. Ale keď si to tak uvedomíš, tak bez krídel je to len zasraný komár. Aha, to je motýl sklokrídlový. Čo asi tak môže vzniknúť, keď sa do trojky pokuruje pudlík, nočný motýl a mimozemšťan? Priatka Morušová. Dal som ju do tohto videa, pretože mi pripomína tvoju mamu. Chlpatá a jebnutá. Jebnutá síce nie, ale je tak trošku nesamostatná. Je to plne zdomestifikovaný druh, takže vo voľnej prírode by prakticky neprežila. Nedokáže lietať a bez pomoci človeka si ani nedokáže nájsť samca. Čo je hlavný rozdiel medzi ňou a tvojou mamou? Lebo tá lieta za samcami jedna radosť. A ešte jedna malá zaujímavosť. Dospelá priatka nemá žiadne ústa, takže nedokáže nejakým spôsobom príjmať potravu. Takže vlastne žije len pár dní, počas ktorých sa rozmnoží a potom zomrie od hladu. Príroda je spravodlivá. Potravu ti síce zoberie, ale show stanicu ne. Ale toto video nemôže končiť smrťou, ovšem. Šantenie prírody vie byť kruté a nevyspytateľné. Sám si toho príkladom. A príroda nešetrila ani stromárika brazílskeho. Povieš si, že to sú ale zaujímavé oči. Lenže Čavo má oči tu. To nie sú ani oči, ani zmyslové orgány, ani mu to není na nič užitočné. Proste si príroda povedala, že budeš vyzerať jak kokot, jak meteostanica, ale dôvod preto nemám. Ale ešte stále mohol vyzerať ako Kreatonos gangis. Ale o ňom a o ďalších ešte nechutnejších, to mi pripomína, pošli mi tvoju fotku, si povieme zase niekdy příště. Adios. Robí to tak, že nikto nemôže povedať, že som samozvaný.